Čaute ľudia, moje meno je Lukano a ja vás vítam pri športovom dni. Počkaj, auto ti ide. Pri športovom podujatí. Zatočte vľavo. Potom zatočte vľavo. Tak, už nám pína do toho aj navigačka, nevadí. A pýtate sa, že športový deň a sedíme v aute, áno, ale ten kúsok sa odvezieme a potom si budeme zabehať. Keďže dneska takto pekne, ja vám ukážem. Takto dneska je, ale fajne fúka z okna. A potom sa uvidíme. Spolubežec sa práve prezul. A ideme týmto smerom, ide do prdele, do lesíka. A potom sa uvidí, ale počasíčko máme nádherné. Kajte nám. Bratislava a polka Slovenska, áno. Tak to dopadne, keď sa takýto, nevidíte ho? Však uvidíte. Keď bývalý futbalista sa pchá dopredu a my čo sedíme za kompom alebo sa hýbeme iba minimálne, tak to zapíname. Fú, ty kokos. Ale je to krásne, darmo. A takéto niečo sa nachádza za Bratislavou. Čo človek nezistí, čo je v tejto Bratislave. Dáme ku zásadniečko, nech vidíte, aký som spocený. Satočne. Tak. Dúfam, že to zvládnem. Neviem, kde chce ísť tento maník. No nevadí. Dobre, vidíme sa pri ďalšej časti. Čaute zatiaľ. Takže pokocháme sa kúšťok výhľadom. Kúšťočok. Pokocháme spoceným Mirom. Místna sekvoja. Ale si vysoká. A to máte mňa, spoceného. A neviem, ideme ešte ďalej? Dneska stačí, ja si tiež myslím. 15 km sme ubehli v kuse. Ešte by sme dali, ale... No, ešte by sme zabehli, ale... Ale musíme sa šetriť. Tak, a už sa začína stmievať, tak musíme sa aj vrátiť. Medveďu sa bojíme trošku. Tak, medveďa. Nebojíme sa medveďov, čo? Vlastne nebojíme sa medveďu, oni sa boja nás, nechceme ich strašiť. No preto tu nie sú, keby to bolo opačne, tak už sme zožratí medveďami. Dobre. Takže my ešte týchto 15 km naspäť zabehneme a potom... a potom sa vám ohlasím z auta. Alebo pri aute, to je jedno. Dobre, čaute zatiaľ. Takáto zelená pľuha sa na mňa skoro zakúsla. To je najjedovatejší chrobák toto v bratislavském kraji. No. A je veľmi nebezpečný, lebo on je strašne jedovatý. A zelený, a vlastne to je kvôli tomu, aby splynul s prostredím a potom si človeka zakusne. Po latinsky sa to nazýva homo holochodo. Zelenus. Zelenus, presne. Fuj, kúkajte na tí kusadlá. Mám trochu strach, ale... Ale si odvážny. Áno, ja som vyrastal v meste, takže ja sa nebojím, no. Toto. Taký homolonos. Homolonos, zelenos. Ale už sa na mňa kúkaj ako, no, kúkaj. No, to je vražedný pohľad, kámo, toto neviem. On vlastne... Teraz hľadá, kde by ťa zahryzol. Jo, na nechte nemôže. Na nechte nemôže, no. Ja asi nechám ísť voľne. Áno. Lebo... Tak. Krásne na zelené, tak nech splyne z prostredia. A tu môžeme vidieť krásny stožiar kolibas. Tu sa vytrase ruka, to z toho, jak som behal, jak o dušu. Takže, a my pokračujeme ďalej, behu a ideme. Tak, aby bolo, že proste, že naozaj bežíme, to my to zvládame, ty kokos, jak o dušu. Tak. Neviem, jak pôjdeme rýchlosťou, ale za chvíľku obíhame koňa. Tak to ver. Ja to radšej vypnem, aby sa koň nesplašil. Vypni to! Vypnem, á! Vaše pocity? Tak. To tých 15 km dá zabrať. Dáte 30? Hej, súhlasím. Takže
Dneskajší beh sme zvládli. Uvidíme ako zajtra chodíme s kolegom a fúka to vietor, takže možno nebudete počuť, čo vravím. Ale však to nevadí. Ale konečne sa odhodlali, je pekný deň, takže som rád, že sme si zabehli. Wow. A na budúce budeme behať znova, konečne, lebo však zlenivel som. To nie je len natáčať videjka a strihať, ale však takýto krásny výhľad, to je proste paráda. Dobre, takže čaute, s vami bol Lukáno a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.